Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktoré slovo nepatrí k ostatným? Sumec. Samec. Pomoc. Komik. A pomce nie je, takže Bčko. Buda, ideme od konca. Ačko. To by mal byť kaučuk. Akú žabu vidíme? Dal by som asi sklenitú. Orlík alebo lipno. Oktober. Zári slunce ešte zári. No to sa aspoň rimuje. Na leto ide stáži. Nepoznám. Tisíc 938 z týchto dvoch rokov. Mars červená. Aké mesto? V českom kraji, ktorý hrad nie je. Český Šternberg. Ráby. Tri životy. Účet 211. Vymeniť otázku. Alfa a Omega. Chrám svätého Víta. Takže máme tu mačko krát 2. Plus pes je 17, sú dva druhy psov. Takto buldok. Na zemi už je buldok. To by malo byť 1. Buldok je 1, 4 plus 1 sú 5, na druhú stranu to bude 6. To, čo vyzerá ako mačka, je 6. 6 krát 2 je 12, obyčajný pes by mal byť 5. Všetko dokopy 12. Je tu také niečo? Je. Rozdiel medzi obrázkami stromy. Stromy v pozadí vyzerajú byť rovnaké. Aj toto. Takže oči, dve bodky sú. Dve bodky, farba rovnaká. Ústa jeden. Oči dobre, uši. Biele. Zatiaľ iba jedno som našiel. Druhé ústa. Samé ústa 3. Takže 3 som našiel. Kondiciogram šťastných a kritických dní. No také vežičky. Skôr Rumúni. Čo to je? Veľká Británia. Dva životy. Jachimov.
Inštitut generalne inšpekcije bezpečnostnih zborov. Generalna inšpekcija bezpečnostnih zborov. Facebook Zuckerberg. Živočihnje črni, bazilišek črni, zmija črna. Da li sam zmiju črnu? Možemo 50 na 50. No, vidiš to. Mamba. Mamba to bila. Andres Iniesta. Nie wiem. Mossad. 48-82. 49. Sydney. Toto. BMW. Dôslivak lahodný ľuči. Minitover. Počítač na skrin. Nepal Katmandu. Postava. Tri mjerke, dva zrovno i ne odsmišćio. Kapral, alebo kniže. Dame kaprala. Gledaj na obrazku, Maria Carey.